Vaše excelencie, vzácni hostia, je pre mňa veľkou cťou, že môžem vystúpiť na takomto podujatí. Rovnako bolo pre mňa obrovskou cťou, že som mohol prísť aj na poslednú rozlúčku s otcom kardinálom a prihovoriť sa prítomný. Bola to úplne iná atmosféra a pravdepodobne postačilo, ak sme všetci konštatovali, že želáme otcovi kardinálovi šťastnú cestu za svetlom, ktoré tak verí. Dnes je trochu iná atmosféra. Môžeme hovoriť, spomínať na kardinála otca možno aj veselšie a možno pripomenúť aj iné rozmery jeho činorodosti. Dnes sme v Nitre a Nitru otec kardinál nadovšetko miloval. Kto si pamätá rok 1990, keď bol ustanovený za nitrianskeho biskupa, tak povedal, že toto je posvetné miesto. Povedal, že tu kráčali svätý Cyril a Metod. Ale povedal ešte dôležitejšiu vetu, že tu začali slovenské kultúrne, kresťanské a národné tradície. Je to taký zaujímavý historický oblúk, pretože je všeobecne známe, kedy vzniklo nitrianske biskupstvo v roku 880. A bol to práve otec kardinál, ktorý sa sem vrátil ako biskup v roku 1990. Vaše excelencie, vážení prítomní, vždy som považoval, aj som označil otca kardinála za slovenskú legendu. Ak však sa pozrieme hlbšie na jeho dielo, môžeme povedať, že prekročil rámec národný a môžeme ho označiť za legendu európsku, ba až legendu svetovú. Čo ho najviac charakterizovalo, ako som ho ja poznal, pretože absolvoval som s ním rad stretnutí a dovolím si povedať aj niekoľko osobných poznámok. Videl som na ňom, a myslím to úplne vážne, že miloval nadovšetko vlastnú cirkev. To bolo úplne evidentné. Ale čo bolo dôležité, on miloval aj ľudí a miloval slovenskú vlast, miloval Slovenskú republiku. Otec kardinál vždy, keď som sa s ním stretol, vytváral atmosféru, ktorá bola pre každého mimoriadne vzácna. Vždy si pamätám to stretnutie, priamy pohľad, tak ma vždy chytil za ruky, si ma posadil a kľudným hlasom na mňa hovoril. Prepáčte, trošku teraz zavtipujem, keď dnes niekoho chytajú za ruky, zväčša mu dávajú putá. Ale ja som vtedy dostával od neho predovšetkým obrovské množstvo múdrosti a nádherných posolstiev. Otec kardinál bol človek, ktorý sa vedel vysporiadať aj so zlými ľuďmi a s minulosťou. Nikdy nezabudnem na to, pretože hovoril vždy slušným jazykom, keď chcel niekoho pokáhať, tak povedal: viete, pán premiér, pán Boh nás má všelijakých. A mal absolútnu pravdu. Bol to človek, ktorý preukázal nielen na týchto stretnutiach, ale aj potom vo svojej práci, že je významným synom slovenského národa. Prepáčte, že používam túto civilnú terminológiu, ale to je mojou úlohou. Dovolte mi, aby som pripomenul aj to, ako otec kardinál mal veľmi rád ľudí. Nie je predsa žiadne tajomstvo, ja som človek, ktorý pochádza z Topolčia, takže veľmi dobre viem, kde sa narodil otec kardinál. Veľmi dobre vieme, že v Bošanoch aj jeho rodina, jeho rodičia mali veľmi blízko k fabrike, kde sa spracovávali kože a tiež nemal od toho ďaleko, že skončí v tejto profesii, ale nakoniec sa jeho cesty dali iným smerom. Ale už tam začal jeho vzťah k obyčajným ľuďom na Slovensku. On mal veľmi rád robotníkov, opäť je to neuveriteľný paradox doby, čím všetkým prešiel. Potom, ako bol tajne vysvetený,
za biskupa v roku 1951, tak sa začala o ňom šíriť tá tradícia, že biskup v monterkách, biskup robotník, pretože možno ešte večer predtým išiel do bratislavskej Tatracheny, kde pracoval, a na druhý deň bol tajne vysvetený v požičanom byte. Vieme, že býval u Haťapkovcov, dobre sa poznal so známym športovým talentom Kamilom Haťapkom, a potom sa na druhý deň možno vracal naspäť do tej istej Tatracheny, ale už ako vysvetený biskup. Mal veľmi rád ľudí a spomeňme si aj na to, že keď napísal fantastické dielo o 1000 rokoch cirkvi na Slovensku, tak pôvodne to dielo malo označenie, že poznámky z čias robotníckych. To len naznačuje, že nikdy sa neodťahovalo týchto ľudí a vždy mal k ním mimoriadne blízko. Otec kardinál, a v tom bol pre mňa neuveriteľne vzácny, vedel predovšetkým odpúšťať. A ten teda mal čo odpúšťať. Ak si zoberieme trest 12 rokov, z ktorého si odsedel 8 rokov, v rokoch 1960 a 68. Ak si zoberieme, ako ťažko ochorel. Na druhej strane je veľmi vzácne, že mnohí ľudia sa k nemu stávali veľmi pozitívne. A spomeňme si na významného lekára, pána doktora Virsíka, ktorý sa o ňo staral v Podunajských Biskupiciach. Možno až polotajne, pretože nebolo celkom jednoduché sa prihlásiť k otcovi kardinálu. Bolo veľmi vzácne, že potom ako v roku 1968 po návrate z väzenia sa vyzdravil, absolvoval prvú cestu vôbec do zahraničia, prvú cestu do Ríma, kde mu pápež Pavol VI odozdal osobne biskupský prsteň, ale súčasne mu odozdal celý rád osobných vecí, ktoré pápež mal a ktorý chcel vyjadriť úctu a rešpekt otcovi kardinálu. Rešpektovali ho mnohí významní ľudia. Po návrate na Slovensko ho čakal na hraniciach významný slovenský herec Gustav Valla, ktorý sa k nemu vždy bez akýchkoľvek problémov vracal a aj sa k nemu hlásil. Bez toho, aby považoval takéto hlásenie sa za niečo, čo by mu mohlo spôsobovať veľkú traumu. Otec kardinál odpúšťal, pretože nikdy, keď som s ním hovoril, nepožadoval revanš za to, čo sa stalo jemu a čo sa stalo mnohým predstaviteľom katolíckej cirkvi v období do roku 1981. Sám zažil perzekúcie, keď chceli ísť v Bratislave na tzv. Sviečkovú demonštráciu v roku 1988, tak bol krátko preto zadržaný štátnou políciou, bezpečnosťou a bol predvlečený pred príslušný policajný orgán, kde ho niekoľko hodín zadržiavali, aby sa nemohol na tejto demonštrácie zúčastniť. Vždy mi však hovoril, nemôžeme myslieť na pomstu, musíme myslieť na zmenu. Pán premiér, musíme meniť Slovensko. Je veľmi jednoduché niekomu vrátiť zlo, ktoré vám napáchal. Dôležité je vytvoriť taký mechanizmus, ktorý zabráni, aby sa podobné zlá vôbec opakovali. Otec kardinál veľmi jasne si uvažoval a chápal aj význam slovenského národa a význam Slovenskej republiky ako takej. A mal túto krajinu mimoriadne rád. A pripomínal mi veľmi často, pán premiér, nikdy nezabúdajte na Slovensko, ani v tých najhorších časoch, ktoré Slovensko môže stretnúť. Myslím si, že aj jeho pôsobenie na území Slovenska prispelo k tomu, že už v rokoch 67-68 sa začalo hovoriť o Slovensku ako o samostatnej cirkevnej provincii. Prosím, nebojme sa to hovoriť nahlas. Boli aj takí ľudia, ako bol Vladimír Mináč. Boli aj ďalší predstavitelia, ako bol Vále. A musím pripomenúť, že určitú úlohu zohrával v tomto období aj Gustav Husák, pretože si uvedomovali, že uznanie Slovenska ako samostatnej cirkevnej provincie je určitý prvok emancipácie slovenského národa. Že to patrí k samostatnosti a táto otázka sa výrazne otvárala predovšetkým v čase federalizácie Československa v roku 1968. Myslím si, že pre všetkých to bola obrovská
výzva a potešenie, keď v roku 1977 ten istý pápež, ktorý osobne daroval otcovi kardinálovi biskupský prsteň, rozhodol o tom, že na Slovensku bude samostatná cirkevná provincia. Mrzí ma, že 45. výročie si prakticky nikto z najvyšších ústavných činiteľov nevšimol v roku 2022. A chcem vás všetkých vyzvať. Čas letí veľmi rýchlo. V roku 2027, ak dobre spoločne s vami rátam, to bude 50 rokov. Chcem, ak budem mať možnosť ovplyvňovať veci verejné, vám ponúknuť spoluprácu pri dôstojnom pripomenutí si tohto významného míľnika, pretože ide o prvok emancipácie, ide o prvok ešte väčšieho uznania samostatnosti na Slovenskej republike. Chcel by som úplne na záver povedať, že otec kardinál bol neuveriteľne múdry. Keď hovoril o tom, že Nitra je posvätné miesto, po ktoré chodil svätý Cyril a Metod, mohol dogmaticky trvať na tom, že všetko začalo až príchodom Cyrila a Metoda. Ale nie, on s veľkým kľudom mi hovoril o tom, že kdeže, už Marcus Aurelius, keď tu boli Rímania, tak možno jednotlivci v rímskom vojsku možno mali blízko ku kresťanstvu. Rešpektoval, že tu máme pozostatky po sakrálnych stavbách zo 4. storočia. A najmä, a škoda, že tu dnes nie sú s nami niektorí ľudia, ktorí organizovali nádherné výstavy v Nitre, a to boli objavy na Bojnej, ktorá mi je tak blízka, pretože je to obec, ktorá je 2 km od obce Veľké Dvorany, v ktorej žije moja mama, kde som strávil veľkú časť svojho života. Našiel sa tam zvon, našli sa tam časti pravého oltára. A bolo to z obdobia, ktoré bolo skoršie, ako bolo obdobie príchodu svätého Cyrila a Metoda. A na to hovoril otec kardinál, to nevadí, to je jedna reťaz. Tak to má byť. V tom sa prejavovala jeho múdrosť, pretože u neho sa nikdy dogmatizmus nedostával do popredia. Bol to človek mimoriadne vzdelaný, sčítaný, nadaný, s veľkým pochopením a preto ho malo tak strašne veľa ľudí na Slovensku. Vaše excelencie, vážení priatelia, je pre mňa veľkou cťou, že som mohol týchto pár slov na adresu kardinála Korca povedať, pretože ako som povedal, bolo pre mňa veľkou príležitosťou s ním stráviť niekoľko mimoriadne zaujímavých stretnutí. Vždy sme si na seba našli čas a vždy naše rozhovory mali určitý obsah. Myslím, že to bol Mináš, ktorý povedal, že dejiny sú nezničiteľné. Dejiny si môžeme akurát tak osvojiť, ale nedokážeme v žiadnom prípade ich vyvlastniť. A takto sa treba pozerať aj na kardinála Korca. Jeho odkaz je nezničiteľný. Nikto si ho nemôže ani privlastniť, ani sprivatizovať. Môžeme si maximálne osvojiť to, čo po sebe otec kardinál zanechal. Želám cirkvi katolíckej na Slovensku, aby v šlapajách otca kardinála Korca pokračovalo veľa ďalších múdrych a rozladených ľudí. Pretože vrátim sa k úvodnej vete a znovu pred vami skonštatujem, že otec kardinál Korec bola legenda. Nielen slovenská, ale aj európska a svetová. Veľmi pekne vám ďakujem za pozvanie a možnosť sa k vám prihovoriť.